Nikolaj Čaučesku, Benito Mussolini, 200 miliónov ľudí na svedomí. Saddam Hussein, 1,3 milióna ľudí. Sorry, to bol privát Vermögen 200 miliónov, takže Todesopfer 1,2 miliónov. Adolf Hitler, 50 miliónov ľudí. Typek zabil. Manuel Noriega, iba 1500 ľudí. Toto sú diktátori, ktorých stretneš na výstave, ktorá sa volá, že Dictators, a robí môj kamarát Aleš Vojtášek a môžeš ju vidieť 16.7. na akcii, ktorá sa volá Spots. A neviem, kde bude, to zistíš a všechny zvu. Dictators. Yep.